No, keďže vždy, keď niečo robíme, tak sa snažím dať niečo extra alebo niečo vymysleť pre našich fanúšikov, tak sa mi podarilo s pivovarom Živel, s ktorým robím toto pivo. Akurát to pekne vychádza, že čoskoro bude to pivo naplechovkované a pôjde do predaja, ale napadlo ma, že úplne prví ľudia, ktorí budú môcť ho mať v ruke, budú naši fanúšikovia, ktorí si objednajú náš album a podarilo sa mi s pivovarom Živel vyrepovať, že vám dáme zadarmo 500 pív. Prvým 500 objednávkam. Takže som veľmi zvedavý, čo na to poviete, podľa mňa to brutál. Akože od chuti, ktorú sme vyvíjali vyše roka, cez obal, všetko sa mi tak páči, že som s tým naozaj 100% spokojný. Že nemám k tomu žiadnu výhradu. Ten obal som robil ja samozrejme. Kto nevie, tak to je proste môj syn, má rád UFO a kraba, je to že brutál. Nebude to ešte nikde v predaji, budete to mať ako prvý v ruke. Po mne, ja budem prvý. No a tým, že na ruke hore bude predpredaj, tak ako vždy, dojde mi logické, že kto chce napríklad ochutnať aj tento radler, tak to dáme tam a minimálne počas predpredaja bude možné objednať aj tento radler. Pivo dostanete zadarmo a nebude ho možné kúpiť. To chcem akože takú exkluzivitu pre tých prvých 500, ale radler sa bude dať kúpiť. Je to tiež kraftové pivo a prírodné píre, alebo jak to nazvať, proste není tam žiadna umelina, žiadne umelé príchute, ale všetko čisto prírodné a je to brutálne niečo. Není to vôbec taký komerčný radler, jak ste zvyknutí na tie cukrové vody, toto je fakt, že úplne iný level, takže som zvedavý, čo na to poviete. Všetko toto som že úplne nadšený z toho, ale ešte jedna vec a to je toto. Tento kanabis, chmelená voda, to je vlastne chmelená limonáda, bez cukru, bez kalórií, bez sladidiel, bez umelín, čisto prírodné veci a ja mám dosť problém počas dňa vypiť veľa vody, lebo mi nechutí toľko vody piť, proste neviem do seba toľko vody dostať a toto ma zachraňuje, lebo toto by som pil že na litre a neobsahuje to cukor, žiadne umeliny, čiže do seba nedávaš svinstvo, ešte naopak tam má v sebe tie benefity toho chmelu a vitamínov a je to brutálna vec, lebo za mňa je to ešte dosť kontroverzné, keďže keď toto otvoríte, tak pochopíte, že čo tým myslím. Voní to, keď otvoríš pytel trávy nezapálenej. Proste úplne kontroverzná záležitosť, že to niekde otvoríš a všetci sa otočia, že čo sa deje. A pritom to fakt neobsahuje žiadne halucinogény, ani žiadne zakázané zložky, proste čisto len extrakt tej chuti z kanabisu je v tom. A ja milujem tú chuť a vôňu. Myslím si, že budete veľmi prekvapení, že takéto niečo vôbec existuje. Ja som bol a strašne sa z toho teším, lebo je to niečo, čo by som pil fakt, že 10 denne by som ich vypil kľudne a nič tým nepokazíš, lebo žiadne kalórie a žiadne blbosti, ani tie aspartámy a nič proste umelé v tom není. Je to brutál. Takže som zvedavý, čo na toto poviete a som z toho dosť nadšený. Takže ešte raz ďakujem pivovaru Živel, že mi dajú toto brutálne pivo, akože fakt som že nadšený z toho. Takže som zvedavý, čo na to poviete aj vy. Čaute.